Robíte skvelú, hlbokú a výnimočnú prácu a máte obyčajný web. Nie je zlý, len obyčajný, pretože máte pocit, že to tak má byť. A presne o tom chcem dnes hovoriť. Čo je to obyčajný web? Keď hovorím obyčajný web, nemám na mysli škaredý web, ale myslím tým web, ktorý si človek často robí sám. Texty píše ako román, vkladá ich do šablóny alebo ich dodá dizajnerovi, ktorý ich len uloží do grafiky. A vznikne tak web, ktorý vymenúva služby, vypisuje certifikáty a pôsobí správne a bezpečne. A je úplne zameniteľný. Je podobný, ako majú všetci ostatní odborníci vo vašej branži. Prečo to tak vzniká? Nie preto, že by ste boli neschopní, ale preto, že máte pocit, že by ste to mali zvládnuť sami. Že texty na web sú vaša úloha, že musíte vedieť, čo o sebe napísať. Lenže človek o sebe píše najťažšie. Obyčajný web zlyháva v jednej veci. Nevie uniesť hĺbku práce. Ak robíte prácu, ktorá je postavená na vnímaní, dôvery, citlivosti, tak obyčajný web vás len zmenší. Nezámerne, ale tým, že neobsiahne vašu výnimočnosť. Čo ja robím inak? Ja nerobím obyčajné weby. Nepotrebujem od klienta hotové texty. Nepotrebujem, aby sa vedel predať. Potrebujem rozhovor. A z neho potom píšem texty. Ja. Tak, aby sa v nich váš klient spoznal skôr, než si prečíta jediné slovo o vás. Prečo to robím práve takto? Jednoducho podľa Human Design som projektor. Ale nemusíte vôbec vedieť, čo to znamená. V praxi to znamená jediné. Veľmi rýchlo vidím, v čom je niekto výnimočné a čo je na jeho práci podstatné. A keď postavím vedľa seba 5 rôznych ľudí z danej branži, vidím presne, čo každý robí ináč ako iný z nich a prečo by mal mať iné služby a iné ceny. Stačí mi jeden rozhovor a celý obraz sa mi poskladá. A presne toto potom prekladám do webu, do farieb, textov a štruktúry. Pre vás to znamená jednu zásadnú vec. Úľava. Nemusíte riešiť slová, nemusíte riešiť štruktúru, nemusíte riešiť, ako zapadnúť alebo ako vyčnievať medzi konkurenciou. Môžete sa venovať svojej odbornosti. Ak cítite, že obyčajný web pre vás nestačí, napísala som mu to článok. Link nájdete pod týmto videom.